Dva dní, v sobotu a v nedeľu, Mestský športový areál v Žarnovici hosťoval leteckých modelárov z celého sveta. Slovákov, Čechov, Poliakov či Maďarov. Koná sa ďalší ročník otvorených FAI pretekov leteckých modelov Svetového pohára. Lietalo sa v dvoch kategóriách, a síce najprv spomeniem národnú kategóriu UEŠ, to sú upútané školné modely, ktorá je takou prípravkou pre ďalšiu kategóriu F2B, to sú akrobatické modely. A dúfame práve, že tí, ktorí absolvujú najprv kategóriu UEŠ, nám prejdú postupne do tej veľkej kategórie akrobatických modelov. Veľkým prínosom v tomto ročníku bolo, že sa modelársky svet postupne rozrastá o mladšiu generáciu. Až 11 detí tento rok súťažilo v žiackej kategórii. Ako tretí najlepší sa umiestnil William Ležinský, druhý Ľubomír Sivák a najlepší, teda prvý, zalietal predpísané zostavy Jakub Gašpar. Všetci traja z modelárskeho klubu Humenné. Troška som to aj čakal, bo chalani z Humenného ešte nemajú takto dobre v ruke, ale na budúci rok už bude boj o prvé miesto ťažší. Určite. Dúfam. Odkedy sa tomuto venuješ? Tak od tretieho ročníka, teraz to už bude štvrtý rok, štvrtým rokom. Zatiaľ ma to baví. Dúfam, že ma to bude baviť aj naďalej. Víťazom v seniorskej kategórii UEŠ školské upútané modely sa stal Štefan Čontoš a v kategórii F2B minuloročný víťaz Igor Burger, ktorý sa stal zároveň aj majstrom Slovenska. Je to vlastne moje prvé víťazstvo v kategórii UEŠ, odkedy som začal lietať. Doteraz som to nemohol vďaka svojmu bratovi, ktorý vždy vyhrával, a on sa presunul kategóriu vyššie a tým pádom som stratil najväčšieho konkurenta. Veľmi ma to teší. Som pečený a varený v Žarnovici, kde bola taká teplota, že aj plastelina nám tekla po modeloch. Prídete aj o rok? No nepochybne, musím, lebo musím povracať poháre, čo máme putovné. Myslíte si, že by dokázal prísť niekto, kto vás dokáže poraziť raz? No určite, že príde. Doteraz všetci majstri sveta padli, takže bude to pokračovať rovnako. No Slováci sú proste svetová špička, čo nám dokazujú aj výsledky. Máme pána Burgera, ktorý 4 roky po sebe vyhral tituly majstrov sveta aj majstrov Európy v jednej sérii. Máme ho ako aj víťaza svetového pohára a takisto pán Alexander Šrek, ktorý je na 3. mieste vo svetovom pohári a zároveň vicemajstrom sveta v tej veľkej kategórii upútaných akrobatických modelov. Takže nie je to vôbec nadnesené, že sme svetová špička. Každopádne aj tento ročník pretekov Svetového pohára a memoriál Jozefa Gábriša až na veľké teploty a občasné vrtochy vetra dopadli dobre. Všetci, tak ako povedal už aj tohtoročný víťaz, sa tešia na ten ročník budúci.